Takže čaute všetci, ja som Moutaj a vy práve sledujete druhý diel zo série Brawl Stars. O tutoriál nebol až taký veľký záujem a preto som ho ani moc, teda respektíve som ho nenatočil vôbec. Snažil som sa otočiť a mal som aj pretočené, no zase som stratil dáta, ale tak nevadí, stáva sa. Už teraz by sa nemalo stávať nič vo videách, už by mali byť plynulé, už som späť, už som proste v štúdiu, už tu budem, už ma čaká len jedna jediná dovolenka a už potom som tu dokonca prázdnin, síce ešte budem cestovať blablabla po mest späť do hory, lebo toto je kecací diel zase. Dobre, no, čo nás v dnešnom dieli Brawl Stars čaká? Máme tu special ferku, ale tu kupovať nebudeme. Za prvé si teda kúpime Colta zo shopu, pretože Colta už mám na leveli 6, ako môžete vidieť. Má teda 3500 života, 350 damage a super damage tiež 350. Mal som veľa goldu a chcel som, že dáme upgradovať si videjko, ale ja som ominul na ten level 6 Colta, takže asi tak, no. Dobre, mohli by sme ale tuto vyupgradovať takto zo začiatku toto, to nás nezabije, 20 goldu zase nás nezabije, tuto El Primo 75 to nás netreba. Na dvojke máme všetkých, tak poďme na trojku. Na trojku, dáme na trojku a dáme na trojku, tak. Tých dvoch už máme, koľko máme ešte goldu? 64, takže toto už neupgradeneme a vlastne nič už neupgradeneme. V shope máme, nič nemáme v shope. No a okrem toho, že si dneska otvoríme ten big box, ktorý som minule otvoril mimo videa, lebo máme túto startke, ktoré si teda vyplníme, tak už máte nový štýl editovania, inak dal som si druhého motylika, pretože proste som nechcel len toho, sa mi nepáčil na túto sériu a Brawl Stars je také modré, môžete vidieť, alebo červené, ale keďže červeného už používam, proste som si dal modrého. No a poďme na to, poďme na to. Takže máme túto mapu, vysvetlenie Brawl Stars už máte, proste je to dobrá hra. Kto to ešte nemá, tak určite odporúčujem stiahnuť, aj keď ja už to teraz musím priznať, že v poslednej dobe ma to až tak nebaví, tak jak hneď na začiatku, keď som to proste začal hrať. Ale možno teraz na video sa mi bude dariť, ako napríklad teraz, že som proste úplne, zatiaľ sa mi darí, nechcem to zakriknúť. To musím zničiť tohoto, pozor, však sa spavnite niekto. Ježiš, teraz mi to ešte aj seklo. Wow. To nebolo chyba v telefóne alebo v niečom, ale už som to minule spoileroval, že proste to stále to není globálne verejné, takže asi tak. Inak do popisku vám môžem dať tutoriál na stiahnutie, ale nie môj, ale niekoho iný. Je po anglicky. No keď by ste naozaj mali veľký záujem, že lebo tam písal len jeden človek, tak keď ho chcete, tak musíte napísať viacerí, aspoň dvaja, traja. No, alebo poprípadne na Facebook mi napíšte, alebo na Instagram, to je jedno. Ale skôr na ten Facebook, tam som častejšie na tom Instagrame. No a takže asi tak, inak občas to tu budete mať rôzne pretimelapsované, nebude to tak jak minule, že proste ste to nemali timelapsované. Jednoducho teraz to bude tak nový štýl editovania. Dory ti zabili ma, škoda. Ja som si plesko postehne, lol. No máme cooldown, countdown, pardon, áno, ja viem. To ste hlavne to, že ste písali, že to není Boutaj, to není cooldown, ale to je countdown a tak ďalej a tak ďalej. Áno, ja o tom viem, len ja tomu proste hovorím cooldown. No, dobre, ešte 4 sekundy musíme vydržať. Už sme nevydržali. Dobre, tento to pozbiera všetko, takže on bude aj star player. No, dobre, máme aspoň 3 gemy takto. Tu si ešte niečo zničíme, trošičku tu šeli tam vzadu by sme mohli zničiť tak na parádu. No a ja si myslím, že to je jasná výhra pre nás, ešte to nechcem zakriknúť, ale myslím si, že už nás nikto neporazí, keďže máme toľko gemov. No a vidíte, vyhrali sme, takže bez ďalšieho zdržovania sa vrhneme do ďalšej hry. Tentokrát sa ale vrhneme do túto showdown, dáme si jedno solo, jedno duo a potom si dáme tú novú, vlastne ja som zabudol povedať, že mám novú mapu odomknutú, tam ide vlastne o to, že máte takú svoj, jak sa to volá, svoj trezor a ten si musíte ochraňovať a to je vlastne 3-3 tiež, tuším 3-3 sa mi zdá jak ten game rush, len s tým, že nejdete po gemoch, ale idete jednoducho na druhú základňu a musíte zabiť toho druhého, respektíve zabiť nie druhého, ale zabiť druhého tú základňu, alebo respektíve ten trezor a potom vykradnete vlastne odtiaľ tie gemy a vyhrali ste. Ak kto prvý vlastne vykradne toto, tak
vlastne vyhral. Alebo prípadne ešte tam prší čas, ktorý keď sa uplynie, tento nás dobre prekvapil, no sme mŕtvi. Takže nič, skúsime duo jedno, no a poprípadne keď teda tam hráte strašne dlho, tak aby to nebolo moc dlhé, tak po určitom čase, tuším neviem koľko tam je, tak jak pri neviem, proste nejakých možno 5, možno 6 minút typujem, alebo nejaký, možno menej, možno viacej, neviem, to by som klamal, nechcem tvrdiť zlé, no tak potom vlastne vám to odpočítava klasických 15 sekúnd, jak pri Game Rushe a Game Rush, takže vám to potom tam klasicky odpočítava, no a tých 15 sekúnd, a kto má vlastne menej života, ten prehral, takže musíte taktiež aj chrániť a mať čo najviac života. A tento ma tu jak si killuje, a neviem kde je teraz, kde sa schoval, aj zlík, no rebel tuším, tento ma tu chcel zastreliť. Ospravedlňujem sa, ak občasných scénkach budem potichšie, ale vidíte, že mám pri sebe mikrofón a keď trošičku stíším hlas, tak ja to keď tak, ja sa o to pokúšam, vedíte, vždycky to zhlasiť, ale lepšie sa mi stišuje, jak hlasuje zvuk. Radšej si to stíším volume, ako by som si ho mal pridať, pretože stíšenie je jednoduchšie proste, ako pridanie, poď, zabij ho, zapí toho druhého, poď. No presne teraz hovorím o tom stišovaní a tu to budem musieť stišovať, lebo som proste blízko pri tom mikrofóne. No, dobre, máme hentam teammate, už sme už máme, nepôjdeme už potom solo. Neviem, jak dlhé bude toto videjko, ten ma dobre naflakal, ten mi dobre rozdal, jak vyzerá smrť. Henten skin som si chcel kúpiť, ale ja som na ňo úplne zabudol. A potom som ho už v šope nemal, on je totiž to teraz bol v akcii za 20 gemov a chcel som, nechal si to na video, Boltaj si to nechal na video. A čo sa stalo? Samozrejme, že Boltaj nenatočil to video. Dobre, už sme sa respawnuli, ešte sme stále sme poslední traja, tuto by sme ho mohli zabiť a zabili sme ho tuším, ale on zabil aj nás, tak sa prosím teammate, chráň sa prosím, ešte 10 sekúnd vydrž. A však máme vlastne Starkey už aj tak vyplnený, keď by sme chceli. Ale aj tak, máme strašne malinkú mapu, takú malú som už veľmi dlho nevidel, no poď, už som tu, kámo, už som tady, tak, toho to zničíme, poď, on ma zničil, ježiš, on si bude musieť, ten teammate si musí myslieť, aký som ja nubák, 10 sekúnd vydrž, poď sme posledný, traja, 3 týmy, 2 týmy už len, ježiš, 5 sekúnd, 4, ne, to bolo offlup, no dobre, sme druhý, to aj tak stačí, to bolo mojou chybou, áno, uznávam, nebolo to vôbec tým teammateom. Dobre, dostali sme Starkey, takže tieto dve vlastne klasické sme si prešli aj tak, proste, no teraz si otvoríme jeden Brawl Box, začneme tým menší, takže coiny, barley, blablabla, dobre, a Big Box, pozrime sa na to, 107 goldu, 34 coltov, to je všetko, nice, to sa mi ľúbi, to som spokojný s 34 coltami, dáme El Prima na 5, dáme tohto Bulla na 4, a myslím, že by sme mohli ešte niečo upgrade, nemohli, škoda, nemáme na to goldy. No a teraz vám ukážem ten nový mod, tento ešte nemám odomknutý, ten je až 800 trofej, ja mám 331, trošku som padol. No a tuto vidíte, že sme si odomkli nový mod Hates, tuto za 350 trofej, ja mám 331, trošičku som spadol, Boltaj trošičku si dovolil spadnúť, ale tak snáď to až tak moc nevadí. No, každopádne vidíte sami, že teda máme za to Starkey, tak si ukážeme, dáme si dve hry z tejto novej, z tohoto nového game modu a potom ukončíme videjko, pretože ste si písali aj o kratšie videjka, ja to z každej série spoilerujem, aby potom ste mi napísali, že chcete dlhšie. Ja už to vidím, vidíte, tu máme vlastne ten trezor, tento a ten si musíme ochraňovať, no a na druhej strane máme vlastne ten ich trezor a proste sú tu traja na troch a jednoducho hráme. A kto bude mať 3 minúty, pardon, tak ja som si myslel, že to je viacej času, ale no to sú len 3 minúty, takže nič. A kto bude mať potom, keď tak po tých 3 minútach menej percent, tak potom vlastne prehráva, respektíve áno. Alebo teda viacej percent vyhráva, tak aj tak sa to dá povedať. Prečo tam všetci stojíme? Takto sa to ináč nestáva dennodenne, však El Primo, poď, ty si nablízko, čo je, ty koň. Tu máš, na parádu, tu sme hitli tohoto, tam ide k nám, videl som ho, ide k nám. On sa vlastne pomocou superschopnosti dostal k nám a vidíte, že nám teraz ničí túto našu bejsku, dúfam, že nám ju nezničí, že... Počkať, oni týmujú? Nehovorte mi, že oni týmujú. Žiž, to si urobíte srandu, že jeden, alebo to len tomu teammateovi seklo?
Alebo čo? No, máme už len 26%, takže to asi prehráme. Tuto máme skrátku. Vlastne je dobre využívať tie super schopnosti, ako napríklad teraz El Primo využil. Tak proste, že takto nastrieľate a oni potom rozbijete vlastne tú cestu si. Si prebojujete. Ups, oni ma videli, som nemal strieľať. Keby som nestrieľal... Ježiš, to mohol som zamieriť na ňo. No tak, otoč sa... Oh, škoda. Bože, tam vidím Valda si tým mám takto pred sebou, jak to tam kričím. No dobre, poďme. Tu je červený. On nás asi zabije, som nedával trošičku pozor. Poď, no. Tak ten supercharge bol tak na dve veci. No a je po nás. Vidíte, vyleteli z toho gemy a oni vyhrali, 81% im zostalo. Takže si dáme retri hru, ale nedáme si s nimi, lebo... ani oni to nevedeli hrať. Takže dáme s niekým iným, teda respektíve s niekým iným, ako nie postavou, ale s hráčmi. Tak a sme v hre. Inak pokiaľ si všimol, tak mám novú profilovku aj novú titulovku na YouTube. Vlastne pracoval som na nej sám, bolo to niekoľko hodín práce. Pozdravujem ľudí, ktorí ma podporovali v tom a pomáhali mi na to, ako to vytvoriť, ako to vyzeralo dobre a proste mi povedali, že toto je fajn, toto zmeň a tak. Takže veľmi pekne vám ďakujem všetkým, nebudem priamo hovoriť kto, ale proste ďakujem vám, vy viete, keď to pozeráte, vy viete, kto ste. No a takže asi tak, no, čo k tomuto viacej dodať, proste snažím sa sústrediť na hru a pritom komentovať, aby to nebolo proste iba o tom, že tu pozeráte na niekoho, fú, to bolo tesné. Aby to nebolo len o tom, že tu pozeráte proste na hru a bez zvuku. Teraz mi došlo nejaké upozornenie, takže sa ospravedlňujem. Snáď to nebolo moc počuť, ale myslím, že keď natáčam cez au... LOL, on ma zničil tým, tou supermocou. Či to bola naša supermoc? To bola asi naša. No, ale myslím, že keď nahrávam cez Audacity, tak dúfam, že to nebolo počuť. Máme tu ďalšiu prestrelku a došla mi super schopnosť. On sa odráža od steny, ale... Tak to nám je na nič. Poď. Ježiš, ja som mi tam rozbil úplne cez... Fejliky. Nevadí, tento nový mod snáď dáme nejak. Snáď sa nám podarí ho vyhrať, ale podľa mňa prehrávajú aj tak len kvôli mne. Máme 10%, takže musíme všetko sústrediť na obranu a popri tom skúsiť trošičku. Aj tak máme len minútu, takže nám to je vlastne prakticky na nič, pretože pozrite sa, on sa odkotúla takto. A neodkotúla, čoveče. Nešlo mu to, takto dáme super moc. Poď. Poď, hen tam, už idú po nás. To asi nemáme šancu nad takýmito vyhrať, no vidíte sami, oni tam, no, prehrali sme. Skúsime dať ešte jednu hru, možno máte tieto timelapsované, možno to máte nejak spravené. Inak nedávno vyšla nová séria, to Keep Talking, alebo respektíve možno toto vychádza predtým, neviem ešte. Ale, neviem, no, dúfam, že sa vám bude páčiť. Ja teraz hovorím, aké by som oné. Došlo mi vlastne z Clash of Clans upozornenie, videli ste sami. Taktiež sa chystá Book of Everything, alebo respektíve všetky knižky by som to nazval to video. Proste, že všetky, ale nebudem spoilerovať iné supercellovky, proste jednoducho počkajte si na video, no. Počkajte si na to video, ospravedlňujem sa, ak to už vyšlo, alebo prípadne niečo, len proste ja mám toľko editu a ja si nesťažujem, mňa to baví proste toho toľko editu a ja teraz idem aj na tú dovolenku, tak ináč, jak sa máte, celkom fajn, môžete mi napísať dole do komentáru, že jak ide, jak prázdninujete, alebo respektíve pokiaľ ste staršie vekovej kategórie, čož pochybujem, tak jak vám ide proste život a tak ďalej, proste jak sa máte a čo robíte cez takéto dni a pozrime sa, jak ma tá moja supermoc pomohla a ešte by to chcelo pár hitov. Vyhrali sme, nice, na parádu a myslím, že video má akurát dĺžku, takže možno si šľahneme ešte niečo, pozrieme sa, nikto není online, čiže škoda, no ale my sme získali vlastne všetko z nového game modu, skúsime ešte jeden. Ne, to som nechcel, quit. Dáme si teda ešte jednu, zhasol sa mi teraz monitor. No, dáme si ešte jednu hru teda. Skúsime ju vyhrať, snáď ju neprehráme. A hen tam to nám vyšlo, pretože my sme otvorili tú bránu, v úvodzovkách bránu, vlastne tou supermocou sme otvorili k ním. On čo skúša z takej diaľky, no. Inak videl som, že niektorí youtuberi strieľajú takto, že proste si namieria a tak, ale mne sa to lepšie... Je sa to lepšie kliká, predsa na tie strieľačky nie som. Inak strašne rýchlo nám vstúpajú odbery zase. Proste máme 85 odberateľov v dobe, kedy toto video natáčam. A pozrite sa, bum, tak tady to vám prebojujem cestu, čo sa serete dookola. Tak znovu, bum. A vlastne vidíte tou supermocou, ja ničím ich. Proste takto si dám blízko k tomu.
A pozrite sa, bum bum bum, no, zničil som 73%, keby som bol El Primo, tak som ešte lepší, pretože on má strašne veľký damage na blízko. A tuto sú u nás Trotel, jeden, tak už není, ten tam je ďalší, tam si k nám prebojovali cestu, jestli toto prehráme, jak som vám to krásne rozohral, teammatei, no, poďme ďalej. Ten tam hore je, vidím ho, škriatok jeden, neviem ináč, čo robí ten škriatok. A pozor, bum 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 bum. Dobre, díky za záchranu, lebo toto bolo tesné, to by som bol mŕtvý, tak to sa, toto dáme breakdance, tá krásne. No a poďme ďalej, tady toto skipneme s krátkou, tady toto vlastne vystrieľame, wow, dobre. A tady toto vlastne takto, inak my máme 30%, my máme, prosím, jak môžeme mať my 30%? Ježiš, ja som to zamieril úplne zle, nevadí, dobre to je. Ale my máme 30, oni sú tí teammatei takí sprostí. Pozrite sa, ja im nahrám proste fajnovo, no nechce sa tu akože vychvalovať, ale nehovorte, že nie. Nehovorte, že proste som nebol dobrý. No, už len 50 sekúnd, ako som hovoril, tak toto je proste posledná hra, potom už jednoducho nepôjdeme hrať. Ale, a to sme zabili jedného, videli ste to, prepáčte, že som to nekomentoval, len občas si musím dávať pauzy. Bum, El Primo je po, není po ňom. El Primo má stra, no a už je u nás, akože keď toto prehráme, tak akože, wow, máme 30 sekúnd na to, aby sme to, no, tak kto sa poser, tak ako, ja to nehrám, rage quit, pozri, bum, krásne vyhodený telefón, vôbec tam nemám postel, boutaj, že, vôbec tam nemám postel, nevadí, dobre, každopádne, to by bolo z dnešného videjka už aj všetko, takže pokiaľ sa ti video páčilo, určite nezabudni zanechať palec nahore, pokiaľ sa ti ale video nepáčilo, nezabudni zanechať tých palcov 10 nahore, nezabúdaj, motyliky sú život, ja som boutaj, pozri si novú profilovku, novú titulovku, s ktorou som sa sral veľmi dlho, titulovka nie je toľko zmenená, určite si pozri iné série, kartičky ti vyskakovali túto, alebo túto teraz, neviem, no a uvidíme sa niekedy u ďalšieho videa, takže čau. A majte pekné prázdniny, čau!